Takže ahojte, ja vás dneska vítam u tohto videa a toto video je vlastne moje prvé video a chcela som vám k tomuto videu povedať, že mám nový kanál Barčas channel. Dávajte mi veľa lajkov, pretože budem natáčať napríklad všelijaké vlogy, možno aj pár informáčiek, hej, možno. A potom ešte budem natáčať všelijaké challenge, možno sama, možno s kamoškami, to ešte uvidíme. A tak, potom ešte budem natáčať, vlastne môžete mi napísať dole do komentárov, aké by ste chceli videá, aby som ja natáčala. Môžu to byť vlogy, môžu to byť aj možno, že aj nejaké let's playe. Napíšte mi dole do komentárov, o čom by ste chceli, aby som ja natáčala. Hej? Takže vám teda ten nový kanál, sledujte ma a dúfam, či sa vám budú moje videá páčiť. Ja si myslím, že určite áno. Takže pre toto video by to bolo všetko. To bola taká informácia. Takže budeme končiť a ahoj.